Viete čo, ona vznikla pôvodne ako taký dočasný projekt. Ten projekt sa mal venovať financovaniu predvolebnej kampane v roku 2002. Ja som ešte v tom čase bola novinárka a myslela som si, že to bude naozaj jednorazová aktivita. Odhalujeme kauzy, pracujeme investigatívne na nejakých kauzách, alebo nastavujeme zrkadlo politikom ako nejaký nezávislý hlas. Čiže keď novinári pracujú na nejakej kauze, tak my sme tí, ktorí môžeme napísať nezávislý komentár alebo nejaký nezávislý postoj. V podstate už odkedy sme vyšli z džungle alebo zo savany, ako ľudoopovia, tak evolúcia funguje tak, že silnejší vyhráva. Že sa musíte prispôsobiť prostrediu a že prežijete vtedy, keď viete prežiť, keď si nájdete tie prostriedky. A myslím si, že to sa ukazuje všade na svete, že to je hlboko niekde v nás a tie korupčné kauzy sú predsa všade. Je oveľa ľahšie kontrolovať vládu, ak vy sa jedným klikom dostanete k zmluve na internete a nemusíte si ju žiadať od inštitúcie, ktorá vám ju nechce dať a nemusíte roky čakať na súdne rozhodnutie. Takže myslím si, že to je veľmi dôležitá prelomová vec. A teda snažíme sa obísť tie zákony a urobíme všetko preto, aby sme ich obišli. A zákony musia byť vždy všeobecné. Vy nikdy zákonom neošetríte všetky konkrétne situácie, ktoré v živote nastanú a myslím si, že práve u nás na Slovensku sú veľké skupiny ľudí, ktoré toto zneužívajú. Tú všeobecnosť, ktorá v zákonoch musí byť. A je taká anekdota, ktorú som počula krásna na jednej konferencii, týka sa síce súdnictva, ale podľa mňa sa dá použiť na čokoľvek. A tá anekdota bola, že radšej by som bol, aby ma súdil americký súdca podľa ruského práva, ako ruský súdca podľa amerického práva.